Takže ukážeme si, ako editovať vašu stránku. Dôležité sú pre vás teraz editácia obchodníkov. Tu nájdete v tomto portfóliu, čiže jednotlivé portfólia, keď si otvoríte, je tu zatiaľ to naše vytvorené. Tu je to, myslím, jasné. Názov partnera alebo názov obchodníka, krátky popis, môžete použiť HTML značky a jeho wwwčka, či sa to odkazuje v novom okne. Pridanie obrázkov cez plusko, zmazanie cez krížik, editácia cez ceruzku. Hej. Čiže takto jednoducho zeditujete každého partnera, s tým, že ak si neviete dať rady s textom a HTML značkami, použite vstávaný HTML editor a potom si len text skopírujete. Samozrejme, po zmenách treba uložiť portfólio. Niektoré tieto veci ešte poprekladáme, zatiaľ je to v angličtine, ale myslím si, že je to jasné a dá sa v tom zorientovať. Vaša úvodná stránka je tvorená jednou stranou a preto je dôležité a veľmi treba na to dbať, aby ste túto stránku nevymazali omylom alebo nejakým spôsobom. Celá stránka sa znefunkční. Čiže editáciu úvodnej stránky prevádzate v úvode. Je tu klasický page builder, čiže môžete voliť rozloženia, komponenty. Editáciu už daného prevádzate cez editovanie toho daného komponentu, kde sa vám otvorí vyskakovacie okno a zeditujete, čo potrebujete zeditovať. Čiže takto jednoducho preeditujete úvodnú stránku, čo tam potrebujete preeditovať. Treba vždycky čítať to, čo ten daný box ponúka, ale myslím si, že je to jasné a nie je to nič náročné. Vždycky samozrejme po zeditovaní aktualizovať. Okay? Čiže to je, čo sa týka úvodnej stránky. Čo sa týka partnerov, tak tí sú v článkoch, čiže keď si rozkliknete partnerov, tu máte vlastne partnerov, ktorých sme my už pridali. Môžete jednoduchým spôsobom editovať, tu je už aj vizuálny editor, čiže môžete použiť HTML značky a preeditovať daného partnera. Môžete ho pridaliť do danej kategórie alebo vytvoriť nové kategórie, zatiaľ sme to nehali tak, ako to je, prideliť mu nejaké tagy a prezentačný obrázok, hej, cez pridanie prezentačného obrázku. Toto je klasická práca s článkom vo WordPresse, myslím si, že tu už ovládate, keď ste mali predtým WordPress, ale pre istotu, hej, čiže editácia cez vizuálny, priradenie, značky, prezentačný obrázok, aktualizovať. Hej, pridať nového partnera cez pridať nový. Ďalšia vec, ktorú tam máte na stránke, sú niektoré ďalšie podstrany, ktoré sú riešené napríklad obchodníci zvolen. Čiže tu máte zeditovaný, alebo teda nastavený tento portfólio, ktoré je tam aktuálne. Keď sa pridajú ďalšie obce, tak vlastne cez pridať nové portfólio vložíte a je tam vlastne odkaz naspäť, aby klient sa dostal znova na úvodku, lebo tento panel neponúka horné meno. Takže je to toto tlačítko, cez ktoré sa vrátite späť. Čiže to je, čo sa týka celkovej stránky. Ak budete potrebovať upraviť ten kontaktný formulár, ktorý sa nachádza v registrácii, ako som zákazník, podnikateľ, alebo tak, ak tam potrebujete nejaké ďalšie kolónky alebo ďalšie veci. Čiže to je formulár, tu je úvodný text, čiže tu ho môžete zeditovať, tie inštrukcie pre danú sekciu a dať uložiť. Hej. Samozrejme na konci znova aktualizovať celú stránku. Daný formulár je riešený ako vložený, čiže máte tu len, dá sa povedať, jeho IDčko. Daný formulár editujete v moduloch a konkrétne toto je Contact Form 7, kde je pridaný zatiaľ ten jeden. Môžete si pridať nový formulár a sami nadefinovať polia, ako potrebujete cez generovať značku, čiže tu si vygenerujete a prekopírujete do ľavého stĺpca a dáte uložiť. Čiže takto môžete preeditovať tie formuláre. Myslím si, že to, čo sme tam dali, je dostačujúce, ale ak by ste náhodou potrebovali niečo viac, tak cez túto sekciu.
Čiže myslím, že to je na úvod všetko. Práca s médiami je, myslím si, jasná. To poznáte. Je to klasika WordPressová, čiže pridať súbor, knižnica médií, nahrať súbor, hej, označiť z hardisku, potom vybrať a vložiť na stránku. Čiže to je práca s médiami v WordPresse veľmi jednoduchá. Takisto sa dajú vkladať do týchto textových polí, tak ako sme to napríklad spravili v prípade tej karty, kde je vložený obrazok karty práve cez tento systém. Hej. Čiže takto jednoducho editujete vašu úvodnú aj vaše podstrany. V prípade, že vám nebude čokoľvek jasné, kľudne mi volajte alebo píšte, budeme vás navigovať.